Dnes by sme ešte teda chceli ísť pozrieť platanostrom. Platan? Platis? Čo to je? Čo ideme vlastne? Naštuduj si to druhýkrát, je to Hippokratov platan. No, čo Podľa hovorím, toho platan. je vlastne Hippokratová prísaha. Hippokrates a jeho platan. Filozof, grécky filozof Hippokrates. Grécky filozof A môžeme Hippokrates. ísť, máme zelenú. Pome, stromy nízke, opäť uličky, takéto uličky. Proste v strede chodníka, normálne strom a nemáte kade prejsť, potom idete na cestu, tam vás razí auto. Je to tu veľmi dobré, veľmi. A my už prichádzame k slávnemu stromu, k jednému zo symbolov ostrova, kde vraj Hippokrates učil svojich študentov a založil tak základy dnešnej medicíny a traduje sa, že tento strom má viac ako 1000 rokov, už je podopretý železnou konštrukciou, takže tu niekde, Jakubko, bol Hippokrates a učil medicínu, základy medicíny. Cítiš históriu z daného miesta? Vieš si predstaviť, že tu niekde sedel naozaj na múriku Hippokrates a rozprával múdre reči o tom, ako treba podať liek. Si to nevieš ani predstaviť, si to učíš v knižke Neviem si to predstaviť. a zrazu si tu, na tomto mieste. Ako ten strom už určite má mnoho rokov. Vlastne podľa mňa je tento jeden veľký koreňový systém a toto je niekde ten prazáklad. Veľmi zaujímavé. Ako vidíte, sme opäť v reštaurácii La Trattoria, že vraj jedna z najlepších pizzerií na Kose, tak uvidíme, čo nám prinesú. Tešíme sa, sme hladní. Máme veľké očakávania. Teraz, čo nám donesú? Je to čisto talianská reštaurácia, tak uvidíme. Talianská reštaurácia na Kose. Vyzerá, že aj tí majitelia, alebo teda, čo tu obsluhujú, sú Taliani. Tak uvidíme, aké to bude. Či náhodou si nejako to talianské meno nepoškodia. Lebo tí miestni Gréci, čo sme boli, čo ste asi už videli, tak tá bola veľmi dobrá v centre Kosu a uvidíme, aká pizza bude tu. Takže tešíme sa. No tak nám to už takto priniesli, takto efektne si to musíme nakrájať. Tie porcie sú už mega veľké. Super. Maybe now is better. Thank you. Thank you very much. Tak ešte takýto full service dostal Jakubko. No, ideme sa do toho pustiť. Vyzerá to veľmi dobré a čerstvo. Už sa ti to podarilo nakrájať? Jeden kúsok. Ty máš akú? Ja mám mortáza, čiže to je mortadela, buffalo, mozzarella, pistácie. Super. Oh. Čerstvá? Dobrá? Nakráješ mi to? Jasné, nakrájem, idem ti pomôcť. A potom sa pustím ja do mojej. Perfektný sír. A tu sme ešte dostali, že Jakubko, aby nakreslil niečo, uvidíme niečo nakreslí a potom tu môžem, je taká stena, kde majú vystavené rôzne kresby od detí a môžeme vystaviť aj my našu. Tak som zvedavý, či sa nám niečo podarí pekne nakresliť a vystaviť. No ja statočne bojujem, ako každý z nás, pretože porcie sú naozaj vydatné. Ako ja tu mám len 2 kúsky, ale nezjedla som ich ja sama. Ja mám polku za sebou, perfektná. Jakubko bojuje. Dobrá, chutí veľmi. Máš niečo na celofóne. Prosím? Máš niečo zadu na celofóne. Ja viem, že ja som to nehovorila, nech dotočí. Ja tam mám normálne kúsok z pizze.
No, to sú tie detailné zábery. To keď človek ide, tak občas sa stane, že mu tá kamera padne do toho jedla. Ja postaral nejaký výtvor a teta to ide umiestniť na túto tabulu výtvorov a zázrakov detí. Tak čo, Jakubko, kde budeš? Tam. Ó, perfektné, perfektné, super to tam je. No dobre, takže Jakubko tu má výtvor pizza. To je ten sír, to sa tak ťahal, ten sír. Á. Go, go, go. Thank you very much. Máme tu mačka. A typické, že? Všade na ostrove mačky. Bye bye, see you. Bye bye, thank you. Thank you very much. Bye bye. A my opúšťame pizzeriu La Trattoria. Ja si tie názvy nikdy nemôžem zapamätať, prepáčte, a mne to úplne tie pláže a tie názvy tých rôznych reštaurácií, ja som z toho úplne zmetený. No, ale odchádzame, samozrejme, že to nemohli všetko zjesť, velikánske porcie, chutné, je to také tradičné, typické, úplne niečo iné a myslím si, že oplatí sa navštíviť. Áno. Personál, alebo teda, čo to tam vedie, tá pani mi prišla ako keby Talianka, majiteľka asi, že to taký rodinný podnik, mám pocit. Aj s tým manželom. Aj s manželom. Vlastne, čo robil pizzu. Ktorého sme nenatočili, bohužiaľ. A veľmi príjemný, naozaj úslužní ľudia a to sa nám páči. No. To je friendly ešte úplne nesieme podnik. nedojedenú. A nedojedenú. Lebo Pizzu si nevieme zjeme jesť. večer na hoteli. Príde vhod, určite. Bolo dobré, Kupko? Bolo. Ty si skromný, rýchly, krátky. Potom zase opäť vyrazíme do mesta, niečo ponatáčame a proste, aby ste mali čo pozerať. Stále. No a my sme dorazili do takejto cukrárne alebo predajne rôznych sladkostí, cukríkov. A to sa veľmi ľúbi Jakubkovi, že? Si šťastný? Tu máš kyslé, tu máš obyčajné, tu máš nejaké zuby. No aj tie zmrzliny vyzerajú dobré. A my si to všetko vlastne vyrábajú, čerstvé. Perfektné. Ukáž, čo si kúpil? Super. A mamina teraz hľadá zase nejakú cukráreň, kde by sme si mohli aj my sadnúť a vychutnať si nejaký ten koláčik. Tak vyzerá, že cesta sa vyplatila. Máme tu plnené takéto croissanty. Také mega veľké. Ja mám tiramisu Tiramisu a ja mám plnené s vanilkovým krémom a jahodovou marmeládou. Dobre to vymysleli, Kupko, že? Že my tu sedíme, mamina nakupuje. A kde pôjdeme teraz? Popozeráme ešte zo pár obchodíkov a pôjdeme naspäť na hotel, pretože zajtra už uliezame domov. Máš pravdu. Už nám končí dovolenka. Naine mavaro sadi bikrimu di gata ma bisoi bam. Ideme sa opäť niekam dobre napapať. Takže po kúpaniu v hotelovom bazéne sme vyrazili na obed. Našli sme takúto typicky grécku reštauráciu s názvom Mykonos. Takže poďte s nami. Pozri, čo tu majú. Majú tu všetko. Majú tu kebab, grécky šalát, tzatziki, všetko. No uvidíme. Že uvidíme.
Ideme pozrieť. No, je to plno. Ideme niekam s výhľadom pekne na more. Lode v pozadí. Aj tam sú stoly. Len tam je moc teplo asi teraz. Tam strašne teplo, hej, asi večer Tak ideme sem. je lepšie. Tak ako podonesli pizzu. A to mala byť margarita, že? Je to margarita. S račinami, no neviem, no dobré. My si dali, že pre jednu osobu. Toto je pre jednu osobu mix grill. Ale to je podľa tak mňa. naozaj pre dve. Takže je to úžasné. Že pre jednu osobu. Tak to určite. Bola to veľmi tradičná reštaurácia s tradičnou chuťou. Všetko bolo robené na grille a na takom tradičnom grille, že bolo naozaj cítiť uhlie. Takže naozaj tradičné jedlo. Takže pokiaľ chcete autentickú chuť veškerých jedál, odporúčame ten mix grill, lebo tam v podstate nájdete ten základ. Je tak? Áno. Čiže ten základ, čo ponúka grécka kuchyňa, to tam Máte nájdete. tam souvlaky, vlastne bravčové, kuracie. Bola tam taká nejaká grillovaná párka. Áno. Potom tam bola taká ako u nás fašírka, taká placka z mletého mäsa. A potom tam bolo grillované bravčové mäso. A samozrejme k tomu hranolky plus pita. Chlieb. Tak? Áno. Hranolky, pita, chlieb, caciky a Rajčinky. obloha. Však to ste zase videli. Takže také tradičné niečo. Ale si myslím, že, prepáč, že ťa prerušujem, že tá porcia pre jednu osobu bola pre dve. Presne. Určite by som to sama nezjedla, takže Takže tie veľkosti tých porcií sú naozaj dostatočné. bohaté. Takže keď ste vyskúšať tradičnú chuť, odporúčame. Reštaurácia Mykonos. Presne. Máme tu záver nášho pobytu. To znamená zhodnotenie hotela a dovolenky ako takej. A ty nič nehovoríš. Čakám, čo ty povieš. Áno. Potom ťa doplním. Za mňa len spokojnosť, hotel super, personál super, čistota výborná, v hotelovom bazéne voda teplá a pokračuješ. Tento hotel odporúčame hlavne preto, že sa nachádza v centre. Je to fakt kúsok nejakých 5 minút peši do starého mesta. Aj keď, ako sme už v predchádzajúcom videu povedali, že tie pláže sú trochu ďalej. Najbližšia pláž, ktorá je k našemu hotelu, je nejakých 18 až 20 minút chôdze. Ale idete vlastne cez to centrum, čiže si pozriete aj to okolie. Takže nám to nejako vôbec nevadilo. Už potom, keby ste chceli pozrieť si iné pláže, tak samozrejme si treba požičiať buď to auto, alebo ten bicykel, alebo teda sa tam odviesť s taxíkom, alebo funguje tu aj mestská hromadná doprava, takže mestskou hromadnou dopravou. Takže už len čakáme na taxík a letíme domov. Bohužiaľ, ušlo to rýchlo. Ľúbilo sa ti, Kupko? Áno. Ľúbilo sa ti teda? Áno. Ľúbilo? Mhm. Dále. Takže ešte sa sem niekedy vrátime? No, mohli sme aj. Všetko je možné. Je. Takže za nás určite tento hotel Blue Lagoon City Odporúčame. určite odporúčame. Nezabudnite dať like a odber a všetky tie veci a hlavne aj komentujte, ak sa vám niečo páčilo, nepáčilo, hlavne páčilo, tak komentujte. Alebo ak viete o nejakých ešte iných plážach na Kose, ktoré sme my nenavštívili, tak tam dajte vedieť do komentára. Dajte tip. Dajte tip. Ahojte. Čaute. Čaute.